Aj 7. februára sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Mimoriadne zasadnutie Rady bezpečnosti OSN o stave na Kosove a Metohii, ktoré bolo zvolané na žiadosť Srbska, sa bude konať zajtra o 9. hodine večer. Vyhlásil to minister zahraničných vecí Ivica Dačič potom, ako dostal správu od ministra zahraničných vecí Guajany, ktorá aktuálne predsedá Bezpečnostnej rade OSN. Ako ďalej uviedol Dačič, podľa informácií, ku ktorým sa dostal zatiaľ neoficiálne, zasadnutie Rady bezpečnosti OSN bude otvorené pre verejnosť. Srbskú stranu bude zastupovať prezident Aleksandar Vučić. Srbsko podalo žiadosť o zvolanie tohto mimoriadneho zasadnutia v pondelok, kde sa okrem iného poukázalo na to, že súčasná situácia na Kosove a Metohii je v ostrom kontraste s chartou OSN a rezolúciou 1244. V Srbsku sa aktuálne buduje 398 kilometrov rýchlociest. Najintenzívnejšie práce sú na tzv. Fruškohorskom a Dunajskom koridore a v časti Šabac-Loznica, pričom po skončení prác sa bude z Loznice do Belehradu cestovať 70 minút oproti aktuálnym 2 hodinám. Minister výstavby dopravy a infraštruktúry Goran Vesič vyhlásil, že v roku 2024 bude ukončených 83 kilometrov rýchlociest. Dnes do obeda sa v sále Bielej budovy konalo 39. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova. Ide o prvé zasadnutie v tomto roku. Na programe bolo 22 bodov, z celkových 53 poslancov prítomných bolo 42. Schválené boli finančné plány na tento rok pre všetkých 10 miestnych spoločenstiev v staropazovskej obci. Schválil sa aj finančný plán Domu zdravia a predškolských ustanovizní Poletarac a Radosť. Na programe boli aj plán činnosti a finančné plány na rok 2024 Strediska kultúry a knižnice Dositea Obradoviča. Ako povedala predsednička zhromaždenia Nataša Erorová, schválené boli aj finančné plány a programy činnosti ostatných verejných podnikov a inštitúcií, ako sú Stredisko sociálnej práce, Turistická organizácia a Červený kríž. Schválené bolo aj rozhodnutie o vypracovaní akčného plánu na zamestnávanie v obci Stará Pazova na roky 2024 až 2026, ako aj angažovanie externého auditu záverečného účtu rozpočtu obce na rok 2023. Poslanec Tóde Vojvodič sa hlásil o slovo pri prvom bode, keď sa rozobral finančný plán Domu zdravia. Apeloval, nech sa uvažuje o tom, aby v budúcom období člen obecného zastupiteľstva bol v správnom výbore Domu zdravia a aby sa veľké firmy na území staropazovskej obce zapojili do doškoľovania odborníkov. Riaditeľka Domu zdravia doktorka Svetlana Dudičová zopakovala, že v minulom roku bolo v Dome zdravia prijatých do zamestnania 47 nových pracovníkov na čas neurčitý, z toho 15 lekárov a avizovala aj rozšírenie laboratória v Novej Pazove. Dobrá geografická poloha a infraštruktúra v obci Stará Pazova sľubuje dobré podmienky pre rozvoj hospodárstva. Pri minulotýždňovej návšteve prezidenta Aleksandra Vučiča v Starej Pazove, pri návšteve fabriky Milbauer, prezident povedal, že pred nejakými 8 rokmi v tejto časti boli 1 až 2 výrobné haly a teraz je tu celý priemyselný park. Pred 10 rokmi v staropazovskej obci bolo 4570 nezamestnaných, dnes ich je len okolo 900. Ako povedal predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinovič, z tých 900 nezamestnaných veľký počet tvoria občania zo skupiny sociálne ohrozených, ktorí prijímajú sociálnu pomoc a v pracovnom pomere je okolo 27 tisíc občanov, pričom v roku 2013 bolo zamestnaných 9500 ľudí. So súčasnou štatistikou je predseda Radinovič spokojný, pretože Stará Pazova je dobrým miestom na život. Podľa informácie zverejnenej na stránke podniku Elektrodistribúcia zajtra 8. februára nebude elektrický prúd v staropazovskej obci podľa tohto rozvrhu. V Golubinciach od 9. do 10. hodiny na ulici Vojačka okolo čísla domu 9.
V Belegiši od 11. do 12. hodiny v časti NN siete v sídle Stojiča Guvno. V Novej Pazove od 13. do 14. v ulici Negošova od čísla 84 a 109 do konca ulice. Ďalej v ulici Radnička, Železnička od čísla 75 a 78 do konca ulice. A ešte Vuka Karadžiča od čísla 2 po číslo 6, tiež Kozaračka ulica od Dušana Vukasoviča do konca ulice. Minulý mesiac gymnazistky zo Starej Pazovy Sara Marinkovičová a Lana Leposavičová boli pozvané na oficiálne prijatie k ministerke školstva, technologického rozvoja a inovácií doktorke Jelene Begovičovej v priestoroch vlády Srbska. Tu im boli odovzdané odmeny, nadácie pre mladé talenty. Gymnazistky sú úspešnými školskými volejbalistkami, ktoré so svojím tímom získali prvé miesto na majstrovstvách sveta vo volejbale ešte v roku 2022 v Brazílii. Nadácia pre mladé talenty odmenuje tých najúspešnejších na svetových, európskych a republikových súťažiach. V Novom Sade v zámku Ečšek do konca februára potrvá výstava Pavla Surového, ktorú venoval známej staropazovčanke Mire Brdkovej. Na vernisáži sa uskutočnila módna prehliadka šiat Miry Brdkovej a Pavla Surového, na ktorej sa zúčastnila aj predsedníčka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková. Fotograf Pavel Surový sa v tomto projekte zameral na módnu tvorbu Miry Brdkovej a cieľom je širokej verejnosti vysvetliť Brdkovej filozofiu tvorby. Volejbalistky jednoty Stará Pazova včera odcestovali do Švajčiarska, kde ich dnes čaká druhý zápas v rámci štvrťfinále súťaže CEF Pohára. Hrať budú proti súperkám z klubu Neuchâtel. Ide o revanš zápas. V prvom zápase tohto štvrťfinále tieto dva týmy hrali v Rume. Zo zápasu ako suverénne víťazky vyšli staropazovčanky zo skóre 3-1. Na základe toho dnes im stačí, ak vyhrajú dva sety, a to im zabezpečí postup do polofinále tejto súťaže. Zápas začína o 19:30 a priamy prenos môžete sledovať na TV Arena Sport 2. Zajtra podobné počasie v Starej Pazove ako dnes, bude polooblačno. Narovnako sa budú striedať slnečné aj oblačné intervaly. Teploty od minimálnych 3 po 16 stupňov a slabší vietor pocítime z juhu. Ďalšie dni podobne, sucho s hodnotami na teplomery do 17 až 18 stupňov. Na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes majú sviatok mena Dária a Dajana, zajtra Prokop. To už bola bodka za správami. Želáme vám príjemný zvyšok dňa.